To už je horšie, že Ľudko sa musí snažiť, aby ide. Na plote. Medzi plot. Pozri, cica. Cica. Bruno to je samostatná jednotka. No, to je veľký chlapec. Ale on nemá problém. Že na Slovensku sa Čo, takto zametáte? Ale buď šťastný, lebo liste nič. Čakaj na sneh, tento rok bude. No však áno, má pravdu. Stačí jeden zápor. Električka číslo 9 povedz. Číslo 9. A on pozná zastávky, každý. Aká zastávka, Lukáško? Zastávka. Hlavná stanica. Od Bojarov. To poznáte. To je naša, to je naša. Naša zastávka električka, no. Od Bojarov. Stop. Poštová, to je v meste, no. A čo, a ešte Lukáš, aká zastávka? Mačka. V Brazílii majú hada mačky. Mačky v Brazílii sú. Aj veľký, obrovský.